V Londýne slovenská delegácia predstavila novú samohybnú kanónovú húfnicu BIA 6x6 z dielne Dubnickej Constructed Defense. Ide o najnovší typ evolučnej rady samohybieb, ktorá započala ešte v Československej socialistickej republike samohybkou daná vzor 77. Konštruktéri na nej začali pracovať v roku 2021 s cieľom spojiť to najlepšie z jej dvoch sestier, ťažšej Zuzany 2 a ľahšej Evy, pričom do nej zapracovali aj poznatky z bojového nasadenia Zuzan 2 na ukrajinskom bojsku, no a samozrejme využili aj skúsenosti z ďalších systémov, pretože z východného suseda sa stal výborný testovací poligón nových zbraní. Okrem skúseností z regulárneho vojenského konfliktu využili aj skúsenosti z nasadenia slovenských Zuzan na medzinárodnom cvičení NATO v Pobalti. BIA 6x6 oproti Zuzane 2 trochu pochudla, a to o celých 5 tón, no oproti Evej stále ťažšia o 7. Vďaka tomu ale poskytuje lepšiu ochranu dvoj- a štvorčlenej posádky, ktorá je porovnateľná so Zuzanou 2, no oproti nej vďaka nižšej hmotnosti mobilnejšia a disponuje lepšou prechodnosťou terénom. Na rozdiel od Evy disponuje automatizáciou vedenia bojovej činnosti a vezie aj väčšiu zásobu munície, a to v podobe 20 kusov delostreleckých granátov ráže 155 mm oproti 12 pri Eve. Tieto strely hlaveň o dĺžke 52 ráží pri použití štandardnej munície NATO až do vzdialenosti 41 km a pri použití munície VLAP na viac ako 50 km. Za prvú minútu je schopná vystreliť 5 rán, za prvé 3:13, no bohužiaľ zatiaľ nie je známe, ako rýchlo dokáže zaujať a opustiť palebné postavenie, pretože to je na dnešnom bojsku, ako ukazujú skúsenosti z Ukrajiny, jeden z najdôležitejších parametrov, pretože odvetná palba prichádza veľmi často už do 5 minút od vystrelenia prvého granátu. Je však možné predpokladať, že bude podobná ako pri Zuzane 2, teda asi 1 minúta. Taktiež, bohužiaľ nie je jasné, či bude schopná využívať vysokopresné granáty Excalibur alebo PGK. Konštrukta verí v jej komerčný úspech, pretože vojna na východe jednoznačne potvrdila delostrelectvo v role kráľovny bojska. Predovšetkým chce cieliť na krajiny NATO a Ukrajinu, no ako ukazuje rozbehnuté jednanie s Brazíliou, nebojí sa postaviť konkurencii aj v ďalekom zahraničí, pričom sa môže opierať o výbornú povesť československého zbrojného priemyslu, ktorého tradíciu naďalej rozvíja napriek chabej politickej podpore slovenských vlád. Hlavným konkurentom tam samohybka BIA samozrejme nebude pre takú PZH 2000, ale skôr pre ľahšie expedičné typy, ako francúzsky César, švédsko-britský Archer alebo izraelský Atmos 2000. Veľkou výhodou proti francúzskému a starším verziám izraelského systému je samozrejme ochrana posádky, pretože disponuje plne automatickým nabíjaním, vďaka čomu vojaci nemusia opustiť bezpečie pancierovanej korby, ktorá ich aj chráni pred poveternostnými podmienkami. No na to, aby sa presadila voči nim, bude potrebovať okrem mohutnej politickej podpory vlády Slovenskej republiky a ideálne rýchleho nasadenia v bojoch na Ukrajine spoločne s jej kúpou aj pre ozbrojené sily Slovenskej republiky minimálne porovnateľné, ideálne nižšie jednotkové aj prevádzkové náklady. No a aj keď je postavená na vynikajúcom tatrováckom podvozku, ktorý je jednoznačne tou najlepšou voľbou, tak by musí byť možné na prianie zákazníka inštalovať aj na ďalšie typy podvozkov. Podľa dostupných informácií sa na tom už našťastie ale pracuje. Podľa vyjadrení predstaviteľov podniku absolvoval už aj prvotné streľby a certifikácie, takže v polovici budúceho roka už má byť pripravená do sériovej výroby. Bohužiaľ, informácií zatiaľ veľmi málo, pričom konštrukta nedisponuje zrovna najlepším marketingom, no dúfam, že sa BIA, ale aj Zuzana 2 v najbližších rokoch presadia vo viacerých krajinách. Osobne jedna z vecí, ktorú by som doporučil, je zvoliť lepšie pomenovanie samohybky než BIA. Napríklad podľa už slovenskej tradícii pomenovať ich ženskými menami, alebo ísť zo slovanskej mytológie, tak ako to urobila v susednej Českej republike firma Excalibur Army, ktorá pomenovala svoju samohybku Morana po slovanskej bohyne smrti. Myslíte si, že by to novej samohybke svedčilo aj s dvojkrížom? Váš názor mi napíšte do komentárov pod videom a hlasujte v ankete. Chcel by som poďakovať YouTube kanálu Artur Pressburger za jeho zábery novej samohybky vo veľmi dobrej kvalite, pretože zatiaľ prakticky žiadne bohužiaľ nie sú, no pridáva na kanál aj ďalšie super zábery z vojenských veľtrhov, tak ho kľudne navštívite. No a ak sa vám toto video páčilo, budem rád za like, odber kanálu so zapnutým zvončekom, ak kanál ešte náhodou neodoberáte. No a pre dnešok tu už bude všetko, ja vám prajem teda krásny zvyšok dňa alebo noci.